Wow, ktože si nám to postavil z postele? To je neuveriteľné. My sme ju dostali pred 7 ráno z postele. Kvôli východu slnečka sa vám do postele vrátil. Welcome to Monaco. Sranda, že zo všetkých miest na svete má práve Monako parkovanie zadarmo na ulici. Skúste hádať, kto je v rúži. A ide konečne do mesta. Konečne sa budeme prechádzať a pozerať sa všade naokolo. Kde čo je, kto má aké auto, koľko si myslíme, že stojí nejaký byt, akú jachtu by sme chceli. A medzi tým si kúpime zmrzlinu a dáme si nejaké možno dobré jedlo, keďže sa spáli niekoľko dní zadarmo, že? Takže tak, takže sledujte nás. No, to je najviac čusi broskyň, ako som kedy jedol. To ovoce tu majú brutálne. Pani nám dokonca normálne ako tú broskyňu dala ochutnať a na základe toho sme si ju kúpili, lebo proste bola fakt ako skvelá. Aj ten pomaranč bol výborný, čo si mal. Som vravil, že bol sladkým jablčkom. Proste je to výborné. Akurát vás prekvapím, voda značkového charakteru za 3 € nie je nejako iná od našej rajeckej, alebo ľudskej, alebo akejkoľvek ako kojeneckej vody. Takže ako... Dneska to stále vyhráva. No, takže tak. Pozrite sa, kto si spravil radosť. Pupi. A už letí. Look at the champion! Ako sa cítiš? Pomaly. Iba vám chcem ukázať, jak ridiculously sa to kolega pomenoval proste. A vôbec mu to nebolo blbé. Sur le trottoir de l'avenue des Champs-Élysées, les lampadaires jaillissent comme des étoiles fatiguées. Je caresse un café froid dans ma main, les souvenirs dansent un vieux gramophone qui s'endort.
Oh, mon amour dans ce jazz rétro. Les notes flottent comme notre passé. Tes doigts sur ma joue, le bruit des clés de piano. Je reste prisonnière de ce moment lent. Le bar au mur de cuir où nous nous sommes rencontrés. Le serveur souriant qui connaissait nos goûts. Tu m'as offert un disque de Billie Holiday. Nous avons dansé jusqu'à l'aube, les yeux mi-clos. Oh, mon amour dans ce jazz rétro. Les notes flottent comme notre passé. Tes doigts sur ma joue, le bruit des clés de piano. Je reste prisonnière de ce moment lent. Na kameru, aby všetci videli, ako vyzeráš predtým, než dostaneš jedlo. Teraz. Anyway, kto je napapaný? Ty si. A ako sa cítiš? Chudobne. Už no dobre, tak akože stalo to viac, než sme očakávali. Bolo to výborné. Akože voda za 5 eur je bizar, ale Olinko už je konečne najedený a už sa s ním dá rozprávať. Voda za 5 eur bol ale trestný čin. Už seriózne, ako proste podvod. Ako to je bizar. My sme si hovorili, že tak to bude tak 3,50 maximálne, nie? Akože 4 by už bola fakt krádež proste. A na tom bločku proste tých 5 eur a ja úplne... Surovo, bez hanby. Úplne bez hanby, mega. No, ale sme najedení a to jedlo bolo geniálne. A zistili sme, že sme asi celkom jedli ako lacno, lebo proste... Hneď vedľa v reštaurácii, keď sme sa pozerali na menu, tak servírovali steak za 290 eur. Jo, takže proste my sme mali jedlo za 25 eur každý, takže tak. Anyway, podstatné je, prečo robím blogisek, je, že s Oliverom sa dá konečne už rozprávať, už je napapaný. Ale keby ste videli, čo tam robil, on tam proste krájal servítku. Proste chcel prepichovať taký ten obrus, čo tam bol papierový. Proste strašné niečo. Bolo to pain. A hrozne dlho sme na to čakali hlavne. Takže mal tam pán pomerne plno a samozrejme tam prišli piloti, ktorí clearly asi majú prednosť, čo sa týka obsluhy, takže tak. Takže je to výborné, Akože chcem vám iba povedať, že robiť takto pre vás, našich sledovateľov blogisek, je úplne... Je to strašne zvláštny pocit, lebo ľudia sa na vás pozerajú fakt jak na debilov proste. Aj teraz, jak sme išli okolo tej reštaurácie, tak podľa mňa tak ľudia tak na nás divne kúkali, ja neviem. Aspoň ja sa cítim zvláštne. Ty sa necítiš zvláštne, že? Tu som taký rád, keď sa pozerajú. Pohoda. Vieš. Takže tak. Chain talk loud, big grin, I don't bow down. New whip, same coaster, whole room, fill my air. Thumb taps, money on repeat, two-tone watch, clean heat. I don't trace, I pull up, they look once, then look up. Count it out, count it up, say my name and wake them up. Too sharp, too calm, too smooth, too gone. Too smooth, too gone, too smooth, too gone. I came in, kept it strong, now they sing along. Too smooth, too gone, too smooth, too gone. I don't fold, I don't pause, I just make it look hard. Yeah. Black fit, fresh press lines, ice cold with the deadline. Big talk, I don't need that. I've been real, I don't reach back. Pocket full, heart locked in, same face, but the plot thick, they stay loud, I stay still. Then I To opatrujúčka. Hrozne super.
Majú tu hrozne krásne auta a hlavne akože ešte z materiálov, ktoré boli actually, nedávajú mi to nosu, ktoré boli kvalitné. A vidieť proste obrovský kus histórie, jak sa vlastne ako auta vyvíjali, je úplne, tu máte reálne od kočárov po závodné autá, po autá, kde pozovali dámy proste práve modné časopisy, úplne insane. Autá, ktoré tu spravia proste za 6 sekúnd proste z 0 na 100 z roku 1960 niečo proste. Black fit, fresh press lines, ice cold with the deadline. Big talk, I don't need that. I've been real, I don't reach back. Pocket full, heart locked in, same face, but the plot thick. They stay loud, I stay still. Then I move and they all feel. Count it out, count it up. Say my name and wake them up. Too sharp, too calm, too smooth, too gone. Too smooth, too gone. Too smooth, too gone. I came in, kept it strong. Nowadays sing along. Smooth, too gone. Too smooth, too gone. I don't fold, I don't pause, I just make it look hard. Yeah. Hold up, let it breathe. Watch me turn the scene. Same step, same grin. Still first, still lead. Too smooth, too gone. Too smooth, too gone. I came in, kept it strong. Nowadays sing along. Too smooth, too gone. Too smooth, too gone. I don't fold, I don't pause, I just make it look hard. Yeah. Krásna kasína. Nachádzame sa v kasíne Monte Carlo, Presne tak. ale len vstup do kasína je 20 € a úplne sa nám nechce vyhodiť 40 € len za to, že sa pozrieme na kopu automatov. Takže vám to tu len ako natočíme pekne a užite si to. Viac nedostanete, bohužiaľ. Madam, vaše auto? I wish. Just Monaco things.